Ja som ťa zdravím a vítam v ďalšom dieli Tajomstva úspešných. Dnes veľmi intuitívne, veľmi vo flow a mám nádhernú náladu, takže ja sa skutočne veľmi teším na to, ako predtým ešte než pôjdeme do tematiky a sa krásne spolu naladíme, pretože ono vlastne už len to, že si v mojom energetickom poli, a to mi vlastne hovoria aj moji klienti, aj ľudia okolo mňa, Lucia. Už len to, že som v tvojom energetickom poli, začalo sa mi viacej dariť, biznis mi začal viacej frčať, cítim sa lepšie, otvárajú sa mi tam hodne veci a jednoducho je to krásne. Takže verím, že si nádherne naladená. Daj mi určite do komentára, ako ma počuješ. Zdravím Sandru, zdravím Martinku. Dajte mi prosím kočky vedieť do komentára, ako ma počujete, ako ma vidíte. A dnes by som vlastne rada začala takou myšlienkou. Tí, ktorí ma poznáte, tak viete, že fungujem vo flow. To znamená, že sa môže stať, že prídem neskôr alebo skôr. A vlastne jedna z myšlienok jednej z mojich učiteľiek, tým som žila 16 rokov v Rakúsku, tak jednoducho tá slovenčina je niekedy, nazvime to presne, Hallo, wie geht's? Wie hast du es geschafft, so viel abzunehmen? Ako si ma pýta, presne, práve inak mimochodom som hovorila o tom, že som žila vo Viedni a mi prišla kamarátka z Viedne, ako som zvládla schudnúť toľko veľa. A potom to bude vysielanie budúci týždeň. Liebe Sandra, ich schreibe dir gerne eine direkte Nachricht. Diesmal aber ist es auf Slowakisch, okay? Also ich schreibe dir gerne eine direkte Nachricht, wie ich abgenommen habe. Takže vlastne pýta sa ma práve kamarátka, ako som zvládla schudnúť, už sa začali ľudia vnímať a ono vlastne to len začiatok. Das ist erster Anfang, ich werde noch 38 Kilo abnehmen. Ja ešte vlastne na svojej ceste plánujem schudnúť ďalších 38 kg, takže vlastne toto je len začiatok. Takže ja Sandre napíšem správu po nemecky potom a zodpoviem vlastne, ako som schudla. Mimochodom o tom, ako chudnem a ako budem chudnúť, sa budeme baviť vlastne budúcu nedeľu na budúcom liveku. Tajomstvo úspešných pôjde tam o tému sebavedomia v svojom tele alebo chudni s manifestáciou, takže takto krásne. Ale to nepredbiehame, pretože dnes my sme tu a teraz a vlastne dnes sa budeme venovať téme teda ako si zvyšovať svoje vibrácie. No a vlastne ja som začala témou, že veľa z vás, ktorí ma poznáte, tak chodím neskoro, deje sa to pár minút a vlastne jedna z mojich, a tam som skončila, pretože prišla otázka a jedna z mojich učiteľiek a vlastne veľkých učiteľiek sa ma povedala jednu krásnu vec. Príď 5 minút neskôr alebo 10 minút neskôr a všimni si, čo to v ľuďoch otvára. Teraz moja otázka je tá, čo to v tebe otvára, keď príde niekto napríklad 5 minút neskôr. Hej? Otvára to v tebe kritiku voči tej osobe, otvára to v tebe pocity úplne v pohode porozumenia, súcitu a empatie, otvára to v tebe pocitu ľahkosti. Aký pocit máš pri tom? Vlastne tam sa aj veľa ukazuje, pretože to ego sa nám tam krásne vtedy ozýva. Ale to je vlastne taký malý vstup. A my už vlastne teda ideme in medias res na tému Na čom frčím. To už je pokračovanie 2 tohto seriálu Na čom frčím. Na čom frčím, že mám tak vysoké vibrácie. Na čom frčím, že mám takú energiu, ako mám. Tak v prvom rade by som chcela povedať, že pre teba mám na konci darček, takže v prípade, že dopozráš do konca, pretože mám vlastne je dôležité dokončovať tie veci a vlastne zdravá mužská energia v sebe, pretože ja koučujem aj mentorov a to vyrušilo správa, ok, to je vlastne tá stará správa, super, ja koučujem aj mužov aj ženy, aj mentorov, mimochodom aj koučov, ale koučujem jednoducho mužov a ženy. A vlastne vnímam, že veľmi dôležité je vstúpiť si do tej zdravej mužskej energie. Aj ako žena je dôležité, nielen ako muž, si vstúpiť do tej zdravej mužskej energie, ale ako žena je dôležité si harmonizovať svoju mužskú energiu. Pretože pokiaľ harmonizujem ako žena moju mužskú energiu, tak veci dokončujem. A to je veľmi dôležité. Takže nadväzujem na to, že téma je dnes na čom fičím v biznise a v živote, že mám tak vysoké vibrácie, aké mám. A vlastne dokončujem vlastne minulé liveko, pretože na minulom liveko som povedala, že toto je téma veľmi, veľmi široká, o ktorej viem rozprávať na dlho a preto ja vlastne túto tému aj dokončím, pretože jednoducho mám harmonizovanú v sebe mužskú energiu. Takže ak si žena alebo muž, z veci dokončujeme, začíname, neprestávame, až kým ich dokončíme, v prípade, že to tak intuitívne cítime. Hej? Takže posilňovanie mužskej energie alebo v prípade mužov
a harmonizácia mužskej energie v prípade ženy je tak dôležitá. Dokončovanie, takisto nevzdávanie sa. To znamená, vzdávanie začína už len tu, že vlastne si zapneš liveko a o 10 minút tým praštíš. Hej? Tak aj to je vlastne nejaké určité príliš skoro vzdávanie sa. Takže určite pouvažuj, nie porozmýšľaj, pouvažuj, nacíť si, či dokončuješ veci a či sa vlastne vzdávaš. Ono vlastne teraz si môže povieš, zdanilo to s touto témou, ako si zvyšujem svojej vibrácie energiou nesúvisí. No súvisí. Pretože pokiaľ ty veci dokončuješ, tak jednoducho každú vec, a to jednoducho, keď som absolvovala jeden kurz o sebavedomí, absolvovala som ich veľa, hej, ale vlastne ten kurz o sebavedomí presne o tomto hovoril. Pokiaľ dokončujeme veci a tú vec máme dokončenú, tak jednoducho nám to krásne vlastne pozdvihuje naše sebavedomie. Takže dokončovanie veci je tak dôležité, preto ja dokončujem, alebo respektíve pokračujem v sérii vlastne Lifehack, na čom fičím, že mám také vysoké vibrácie, pretože som coach a mentor aj energetického biznisu, aj energetického života, manifestácie života snov. Takže dokončujeme a nevzdávame sa príliš rýchlo, pretože to vzdávanie sa príliš rýchlo je, pozrime sa na to, kam vlastne vedie naša spoločnosť, to ako vnímam, ako hej, môžeme sa na to pozrieť z rôzneho hľadiska, ale pozrieme sa na biznis medzi ľudia, aký majú biznis medzi nami, ako začínajú, ako končia, koľko ľudí ich dokončuje, hej, sú štatistiky, jednoducho, kde vieme, že proste, myslím, že 90% alebo 80%, dokonca bola to fakt hrozná štatistika, že 90% biznisov končí do 1 roka. Takže vzdávanie a pozrime sa na vzťahy okolo nás, medziľudské vzťahy okolo nás, ako rýchlo ľudia vzdávajú veci, hej. Takže úspešný človek sa nevzdáva. A to sú teraz akože podľa teba, no tak to som tu prišla na liveko, ako hej, veľkej mentorke by som počula takúto banálnu vec. Áno, z banálnych vecí sa vlastne dejú veľké veci. Takže len také pripomenutie, viem, že to vieš, ale pozrime sa na to, aplikuješ to aj do svojej praxe. Takže dnes sa podľa mňa majú ľudia tendenciu veľmi rýchlo vzdávať. Ale ešte stále nie som v téme, takže už pomaličky sa naladzujem do témy. Mimochodom, jedna z praktických vecí, ja idem fakt vo flow, pretože sa idem napiť, na čom frčím je napríklad matcha. Hej, takže matcha čaj je neskutočný. Pozri si účinky matcha, holdujem mu ja a takisto aj jedna z mojich mentorík Manifestation, mimochodom niekoľkonásobná miliardárka. Aj na základe jej programu som bola inšpirovaná vytvoriť môj program Queen and King manifestácie, ktorý si môžeš stále zakúpiť za 77 €. Hej, a manifestuj si proste jednoducho božský život a biznis tvojich snov. A práve ona vlastne ma inšpirovala k tomu piť, akože holdovať, inšpirovala ma k tomu piť. Nie vodku, ale matcha čaj. Matcha čaj je fantastický, samozrejme si tam ešte niekedy kávičku, určite mi vedieť aj ty do komentára, prosím. A pripojila sa nám Natália, krásne ťa zdravím. Daj mi určite do komentára, na čom fičíš ty, že na čo ti zvyšuje energiu. Poďme to tu pozdieľať, dievčatá. No a máme tu ešte aj jedť zdravo a chutne. Tak poďme to tu pozdieľať, na čom fičíte. V prípade, že ste to ešte nezdali v tomto liveku, pretože tam to začína. No, takže prvá praktická rada, na čom fičím, aby som mal tak vysoké vibrácie, je matcha čaj. Udržiavanie si pozornosti, nevzdávanie sa, dokončovanie vecí. Ďalšia vec je, a samozrejme ako expert na manifestáciu, to je, ako by som bola základ, a to už určite vieš, kam pozornosť ide, tam to rastie. To znamená, dávame si pozor, a to je zase opäť uzdravovanie mužskej energie v nás, na to, aby sme boli ženami a silnejšími ženami, alebo mali silnejšiu ženskú energiu, ženej jemnosti, tak harmonizujeme, nehovorím liečíme, pretože šamanka má na toto jedna. No, ako viete, viacerí som v šamanskom mentoringu na to upozornila, nepoužívaj slovo liečíme, my harmonizujeme. Na to, aby sme vlastne harmonizovali jednoducho našu mužskú časť, a keď si muž, tak jednoznačne, vlastne pozri sa na to, kam dávaš pozornosť, pretože kam dávaš pozornosť, to rastie, zákon príťažlivosti, hej, absolútny začiatočník. Ale ako to praktizujeme, hej? To znamená všetko, čo hovoríme, na čo myslíme, kam dáme pozornosť, to rastie. Na čo cítime. Tak. Toto liveko, alebo už dokonca storička, môže robiť s tvojim životom zmeny. Začneme tým, že ja som vlastne prešla, keď ste si všimli mnohí energetickú zmenu, u mňa som vlastne prešla koncom decembra, pamätám si na ten deň, bolo to vlastne 25. decembra, vlastne po Vianociach, po štedrom večeri, vlastne už 25. Tak som vlastne urobila rozhodnutie, že si vstúpim, a to je veľká vec,
do svojho plného potenciálu. Hej? A ty vlastne už vstupuješ do svojho plného potenciálu už len tým rozhodnutím a už len tým, že si napríklad zapneš toto liveko. Toto liveko, respektíve moje videá, môžu, a samozrejme spolupráca so mnou, potom oveľa hlbšia, môžu spôsobiť vibračné skoky kvantového charakteru. To znamená obrovské vibračné skoky v tvojom biznise a v tvojom živote snov. Takže áno, je to možné spojiť sa s tvojou časovou linkou, ktorá si už žije biznis, život a vzťahy tvojich snov. Je to absolútne možné a vlastne začína to rozhodnutím. Začína to rozhodnutím, ktoré môžeš urobiť tu a teraz. Rozhodujem sa preto žiť môj život, môj biznis, moje vzťahy, čokoľvek, čo chceš, mojich snov. Takže urobiť toto rozhodnutie je prvý veľký krok. Už len na základe storíčok, ktoré som teraz poslednú dobu postovala, fakt tie storičky, ja mám tým, ale 10% toho im dovolím robiť v rámci storíčok. Pretože moje storičky som ja sama a jednoducho ja ich potrebujem písať v súlade s svojou intuíciou. Tak tieto storičky na vás ako mali taký dopad, že som mala z toho a mám z toho úsilku, že mám z vás obrovskú radosť. Mám z vás obrovskú radosť, ako idete a že vám to tie veci otvára. Ale chcem vám vlastne povedať to, že toto otváranie je prirodzené. Je prirodzené, že potom, čo vstúpite do mojej energie, že sa začnú diať zmeny. Je prirodzené, že tým, že sa dostávate vyššie, už len tým, že ste teraz v tomto energetickom poli, tak jednoducho začnú sa diať zmeny. A netreba mať z toho strach, to znamená, môže sa tam diať emočné zmeny, môžu sa vyplovať emócie. Emócie typu strach, napríklad som hodne zavnímala strach zo žien alebo zo ženstva, zo ženskosti. Pocity hanby, pocity smutku, celkovo strachy vo všeobecnosti, strach pred sebou samým a sama pred sebou a rôzne pocity hnevu, rôzne pocity opovrhnutia, kriticizmu, ako sa povie po slovensky. Toto všetko ti môže vlastne vyvstávať a je to úplne prirodzené, je to v poriadku. Pozdieľaj to so mnou, pretože ženská energia je v energii zdieľania, alebo celkovo, jednoducho, ak sa tu nebavím o žensko-mužskej polarite, tak zdieľaj so mnou kľudne tie veci do správ, pretože je tak dôležité vyjadrovať to, čo cítiš. Takže ja sa veľmi teším každej správe a každú jednu si prečítam. A kedy odpoviem, to už je druhá vec, ale prečítam a navnímam. Takže pozdieľaj to so mnou. Dnes sa budeme teda baviť, na čom frčím, pretože veľmi veľa ľudí, keď sa dostane vlastne do mojej energie, tak sa mám pýtať, na čom frčíš, ako je to možné, že máš toľko energie. Ty si sa s touto energiou narodila, ako je tá reklama, možno sa narodila, možno sa taká narodila, možno je to Maybelline, tak nie je to úplne celkom tak, že bolo mojou prírodzenosťou mať tak vysoké vibrácie, obzvlášť nie v období dospievania a v období prosto srači, ktorými si každý z nás prešiel a prechádza. Ale dnes s tebou samozrejme zdieľam vlastne veci, ktoré ti v tvojej vibrácii zásadne pomôžu. Pomôžu ti vlastne pracovať na svojom biznise, na svojom živote snov a na vzťahoch snov. A v prvom rade, ako som spomínala, je dôležité urobiť rozhodnutie, čo chceš. A v prípade, že nevieš, čo chceš, lebo veľa ľudí nevie, čo chce v svojom živote, a tu sa bavíme o dospelých jedincoch, dospelých osobách, ktoré majú jednoducho nad 18 rokov vyššie a stále sa hľadajú, A je to v podstate prirodzené. Na druhej strane je možné urýchliť vlastne to vedomie, čo chcem. Čo vlastne chcem od biznisu, to je vlastne úplne prvý krok 0 a to vlastne uvedomiť si to, čo chcem a začať robiť na základe toho rozhodnutia konkrétne akčné kroky. A tie kroky, pozor, môžu byť aj veľmi jemné a nemusí to byť ako teraz, že ideš proste podnikať 16 hodín denne, tak, ale dôležité je vlastne si uvedomiť v prvom rade, čo chcem. A veľa ľudí si mi povie, že sa hľadá, nevie, čo chce a teda. A je to v podstate veľmi jednoduché. Je to v podstate veľmi jednoduché a v prípade, že
si sa začala zaujímať manifestáciu, tak už odpoveď vieš. A odpovede, ako povie každý den šamanka ti povie, že to, čo chceš, je vlastne ukryté v tebe. Tie odpovede sú v tebe, ale pozor, tu je treba rozlišovať, čo chce moje ego, moje strachy, čo chcú moje zranenia, moje traumy, alebo čo chce moje srdce, čo chce vlastne moja intuícia, ktorú vlastne už ani možno nepočujem, pretože som ju roky udupával, že? A teda, čo chce moje srdce a moja intuícia? Niečo mi hovorí moja hlava. Sú tu dve rozhodnutia. Rozhodnutia z lásky, rozhodnutia z intuície, rozhodnutia zo srdca. Alebo sú tu rozhodnutia zo strachu, sú tu rozhodnutia z hlavy, rozhodnutia zo zranení a rozhodnutia z traum. Ty nie si tvoja trauma, ty nie si tvoje zranenie, ty nie si tvoja hlava, pretože rozhodnutie má ísť z tvojej duše, z tvojho srdca a z tvojej intuície. A teraz si možno povieš, čo to má spoločné s biznisom a môjim životom snov? No všetko. Pretože ty na základe tohto rozhodnutia si neskutočne zvýšiš svoju vibráciu. To znamená, dosť bolo premýšľania, poďme sa rozhodovať na základe srdca, poďme komunikovať so svojou intuíciou, poďme si vstúpiť tu a teraz do svojho plného potenciálu, ako som to robila ja po Vianociach. A robím to vlastne každý jeden deň malými krokmi, hej, ale ono sú vlastne v živote také kvantové skoky. A skôčky aj skoky. A malé skoky aj veľké skoky. A jednoducho ja ich zažívam tak raz za pár mesiacov. Hej, a jednoducho automaticky to okolie zavníma. Hej, redukcia váhy. Jednoducho úplne iná energia, zjemnenie a teda. Takže ja hovorím, že som robila toto rozhodnutie fokusovať sa na seba, na svoje, ešte viacej, na svoje fyzické, mentálne, duchovné a emočné telo. Seba rozvojí som 10 rokov, to znamená, nie je to také niečo, že teraz som sa rozhodla a jednoducho je to niečo nové. Nie, ale jednoducho urobila som pocitovo ďalší z veľkých krokov. Napíš teraz do komentára. Rozhodujem sa žiť život, biznis a vzťahy svojich snov. Napíš to teraz do komentára, deklaruj si to. Hej? Alebo si to napíš do zošita kľudne. Ale napíš si to. Takže, ako som si vstúpila do vyššej vibrácie, tak je to, ja hovorím, práca. Je to aj práca. A to nie, že by som teraz bola viac v tom mužovi, ale je to aj práca, pretože vlastne sedením na gauči sa to fyzické telo nespraví a v takej optimálnej podobe, aký chceme. A rozhodujem sa žiť život podľa srdca. Krásna, Natália, nádherná. Kľudne sa pridajte aj ostatní. Takže masívna práca. Je to nehovorím, že to musí byť silná práca v zmysle, ako teraz sedieť vo fitku 4 hodiny denne, ale je to energeticky silná práca. Je to silné rozhodnutie a silná práca na fyzickom, mentálnom, duchovnom, emočnom tele. A to vlastne vytvára tvoju energiu. A začína to tu a teraz u Natálie rozhodnutí. Ja úplne zjem riavky s teba, Natália. Natália sme v komunikácii aj vlastne v správach. A ide úplne, to je proste ultra bohyňa. Toto je mimochodom, čo som hovorila, že koučujem mentor, toto je budúca mentorka. Kľudne jej dáte follow, pretože ho nebudete ešte počuť. Takže urobiť toto rozhodnutie je hodne silné. Ako som spomínala, čo sa vlastne udialo v mojom živote, na čom fičím, tak fičím energeticky. Ľudia sa ma v bežnom živote pýtajú, na čom fičím. Tak môžem ťa upokojiť. Okrem mači si tak dávam proteín, si láska. Aj ty. A to je presne to, že mi píše Natália, si láska. To je presne to, že ja som ty si ja. Hej? A to sme robili tiež na jednej ceremonii šamanskej, také cvičenie, keď sme sa pozerali jeden druhom do očí s ľuďmi a hovorili sme, ja som ty si ja a jednoducho si mala pocit tej jednoty. Pocit jednoty môžeš zažiť aj na CAP, Kundalini Activation Process, takisto fantastická metóda, ako si zvýšiť svoje vibrácie, pretože vy chcete vždy konkrétne kroky. Kundalini Activation Process, ja si idem zase dať do nosa Kundalini energiu a budúcu
nedeľu, budúcu nedeľu v Košiciach. Hej? Takže mega. Jedna z vecí, na ktorých fičím. No a hovorila som ešte o tom, že teda fičíme na Queen Energy. A o tomto som už hovorila v viacich storičkách. V každom prípade Queen Energy, o tomto budem, už vlastne to riešime na... Riešim už. Vidíte? Slovička. My tu vlastne zdieľame, alebo túto energiu zdieľame na mentoringoch, ale aj s mužmi, takže tam riešime. V každom prípade, ako si vstúpiť do Queen alebo King Energy. A keď sa bavíme o ženskej energii, tak ja som si ako fičím na ženskej energii, fičím na Queen Energy a tú ženskú energiu som rozdelila, je to prosím pekne môj patent, takže prosím, lebo sa veľmi často deje potom, že viete, ja mám veľmi silnú intuíciu a jednoducho mne v snoch chodia veci a jednoducho mám aj jasnovidické schopnosti, takže jednoducho veľa vecí viem, pretože šamanka vie a jednoducho pokiaľ ma niekto začne kopírovať, tak ja to veľmi rýchlo ako vycítim. Zbadám a viac o tom nechcem hovoriť, pretože jednoducho vôbec nedávam ako pozornosť hejterom, respektíve hejterkám, kopírovačkám a odporúčam tiež vstúpiť do spolupráce so mnou, aby sme sa naučili prestať porovnávať a kopírovať. Bola som tam v minulosti, vďaka Bohu, je to za mnou. Takže Queen Energy má 3 piliere. Je to vedma, takže prosím, je to patent, nekopírovať. buď sám sebou. Takže Queen Energy má 3 piliere. Jednak je to vedma, je to múdra šamanka v každej z nás, hej, ktorá jednoducho sa stará o tú svoju intuíciu, o to svoje nápojenie sama so sebou, počúva svoj vnútorný hlas a otvára srdce svoje. A tým, že otvára svoje srdce a ešte mám úplne zjomriavky, a máme tu slniečko v horke pri Poprade, takže nie je to tým, že mi bola zima. A v každom prípade otvára svoje srdce a otvára srdcia svojmu okoliu. A tým, že vlastne silno napojená, proste ona vie, ako vedma v tebe, múdra šamanka v tebe vie, tak tým pádom otvára srdcia aj okoliu. Otvára srdcia tým emočným múrom, ktoré vlastne každý z nás má do určitej miery, niekto viacej, niekto veľmi výrazne, vystavané. Ako sa som poeticky povedala? Poetické. Takže jednoducho vedma v nás, šamanka v nás, napájanie sa na intuíciu, počúvanie vlastne svojho srdca a otváranie tým srdc aj ostatným ľuďom. Ideme ďalej. Druhý pilier, Queen Energy, takže aj na tom fičím. Brutálna otázka, ak som zdieľala na storičkách, na čom fičíš? Zdieľala som tú komunikáciu, na čom fičíš? Fičím na mačačari a Queen Energy. Hej? V každom prípade druhý pilier je sebavedomá a tam vlastne ešte úplne, a nie je to potrebné, že som to videla teraz, pretože to je pracovný názov, úplne neviem, či rezonujem s pojmom jebačka alebo pojmom diva. Pretože vnímam, že žena má zjemnieť a vlastne v tej jemnosti je veľká sila, hej, a ešte raz, sila je v jemnosti, nie v hrubosti a v agresivite. A vlastne tá sebavedomá diva v nás, alebo sebavedomá jebačka v nás, je práve to posunenie tej ženy, ktorá sa o seba stará sa o svoje vonkajšie telo. A videli ste moje na storkách, hej? Teraz mi len napísala, úplne vôbec nevedela kočka z Viedne, o čo ide. A hneď mi napísala, ako je možno toľko schudla. Dievčatá, je to začiatok. Ešte 38 km čaká, potom vytvorím program, manifestačný program na to, ako chudnúť. Manifestáciu, takže jednoducho to okolie to zacíti, a o čom ty chcela povedať je to proste sebadomá jebačka, starajúca sa o seba, dáva maximálny fokus na svoje fyzické, duchovné, mentálne a emočné telo. Je to jebačka, ktorá sa, zrejme Jaroslav sa pripojil. Jaroslav, napíš nám do komentára, ako si predstavuješ ty ako muž sebavedomú jebačku. Hej? Aké atribúty má podľa teba sebavedomá jebačka a aké atribúty má Queen Energy alebo kráľovná. Hej? Keď si predstavíš pojem kráľovná, kľudne s nami zazdieľa Jaroslav.
Ako si predstavuješ kráľovnu, ženu kráľovnú, hej? Pretože ako som spomínala, jeden pilier je, Jaroslav sa pripojil neskôr, jeden pilier je vedma v nás a druhý pilier je vlastne inak mimochodom ja vidím, keď sa pripojíte, ale už neviem potom, kto sa odpojí, hej? Takže teraz vidím, že sa pripojil Jaroslav, či tu ešte to neviem, pretože vidím, kto sa pripojil, kto odíde, to ja vôbec netuším. Takže jednoducho sebavedomá diva je druhý pilier, teda prvý pilier je šamanka, múdra vedma. Druhý pilier je sebavedomá diva, je to jebačka starajúca sa o svoje sebavedomie, o svoje sebavedomie, hej. To je veľmi, veľmi dôležité, má svoje hranice, má svoju hodnotu, pozná svoju hodnotu a to sa vlastne prejavuje aj v biznise. To znamená, že neexistuje, že kto prosto prejde môjim mentoringom a tam už to vlastne začína aj v mojich programoch, hej, nielen Queen manifestácie a Queen and King manifestácie, lebo koučujem aj mužov, alebo Velivata Queen and King, tak neexistuje, že vlastne sa bude ten človek podceňovať, že prosto bude mať, pozrime sa na biznis, ako ľudia sa strašne podceňujú, hej, v svojich cenách, hej. Tam je vytváranie cenotvorby v biznise, tam je vlastne prosto jednoducho ty, už keď si vstúpiš do tej energie sebavedomej divy alebo jebačky, tak jednoducho neexistuje, že sa budeš podceňovať v biznise, v cenotvorbe, pretože ty si sa už stala sebavedomou jebačkou, hej, chápeme. A samozrejme, že to vyžaruje návonok. No a tretí pilier je teda anielská žena a nádherný pilier, ktorá sa stará o teplo biznisu a domova. Je to práve tá žena, ktorá ti poskytuje bezpečie, svojím spôsobom ochranu, ale inak žensky, pretože vlastne aj ženy ochraňujú mužov len inak a je to spokojná, je to v prvom rade spokojná, radosná, usmievavá žena. Veľmi jednoducho starajúca sa o svoje emočné zdravie a tým pádom sa môže starať o svoje, tam je vlastne hlavne o duchovno a emócie a vlastne ona vytvára to teplo domova, to teplo biznisu a tým pádom vlastne sa aj stará o emočné zdravie teba, hej? Či už v biznise alebo v živote. Je to žena, na ktorú sa môžeš proste spoľahnúť, je to žena, ktorá je tvojou najlepšou kamarátkou, tvojou spriaznenou dušou, ktorá s tebou zdieľa ako tvoja jednoducho tvoj soulmate, tvoja proste spriaznená duša. Tie veci môžeš s ňou rozprávať na kavičke, na mačačaji a môžeš sa jej totálne zdôveriť, ako som hovorila včera na liveku, ako dve babky na káve, hej? Také babkovské raz hovorím. Takže toto je vlastne anielská žena v nás. A tieto tri piliere, keď budeš posilňovať, tak je to žena, ktorá je zdieľaná, ktorá vyjadruje svoje emócie, to veľmi ešte dôležité povedať, to cítim, že to musí zaznieť, tak jednoducho tie tri piliere, keď budeš, lebo každá z nás má vlastne v tom, a napíš mi kľudne, ak si žena, na ktorom pilieri by si chcela pracovať, hej? Je to skôr ako napenie sa na intuíciu, tá šamanka v nás, je to skôr vlastne tá sebadomá diva jebačka, ktorá prosto ako mi písala kočka v správe, takéto detaily až nemusíme, ale jednoducho ako si tancuje v spodnom prádle proste, alebo nahá si môžeš tancovať, vlastne som pred zrkadlom a proste jednoducho milovať samú seba, hej? Tak to je tiež veľmi dôležité, nehanbiť sa za svoje telo, byť sebavedomá prosto v tom svojom tele a byť sebavedomá vo všetkom, v biznise, v živote, vo vzťahoch. A toto je vlastne úroveň, na ktorej ja chcem pracovať a pracujem aktuálne najviac. Vlastne byť tou sebavedomou ženou, hej, ktorá vlastne na tom pracujem aktuálne najviac, hej. A čo mi vlastne zdieľa samozrejme vibrácie, prosto najviac teraz pracujem, na čom pracujeme fyzické, mentálne, duchovné a energetické celkové telo. A fokus na seba, hej, pretože keď začneš fokusovať sa sama na seba, dávať seba na piedestal, dať si tú pomyselnú korunu, ja už hovorím nie korunku, žiadne korunky, my sme v hojnosti, to znamená, že my stávame koruny vytrieskané diamantmi, hej, a žiadne korunky. Korunky sú pre princezné, my sme kráľovné. Takže tieto elementy Queen Energy sú dôležité a týmto si takisto zvyšujem vibrácie. Ako som už trošku načetla energeticky, som to začala, je vlastne sústredenie sa, na čom fičím, opäť, je sústredenie sa na seba a chcem sa stať tou a stávam sa, nie že chcem sa, pozor, opravím samú seba, stávam sa tou najlepšou verziou samej seba a automaticky si priťahujem tých najlepších vlastne klientov, tých najlepších ľudí do svojho života, tie najlepšie miesta, tie najlepšie možnosti spolupráce a zvyšujem si tak svoju energiu.
Ďalším bodom vlastne, ako môžeš zvyšovať svoje vibrácie, je samozrejme, a teraz si poviem, no to som už počula, poďme to aplikovať aj do praxe, hej, vlastne milovanie samého seba, samej seba. Že ako Kristus povedal, haleluja, miluj samého seba ako blížneho svojho. Ono toto, keď začne každý jeden z nás praktizovať v biznise a v živote, a to hovorím ako podnikateľka, ktorá má 17 rokov fungujúci biznis, tak pochopíš, že vlastne ten biznis a život môže byť nádherný a vzťahy môžu byť nádherné. Sa bavíme o všetkých medziľudských vzťahoch, nielen vzťah muža a žena, pozor. Ja som aktuálne single, takže vo všeobecnosti o vzťahoch. Ďalší bod, ktorý mi maximálne zvyšuje vibráciu, je žitie tu a teraz. A tu a teraz mi tu lieta taká mužka, mimochodom trošku distracted. V každom prípade, možno to vidíte na kamere, v každom prípade tie ovocné mužky, viete, tie malé svine, no. Som sa minula s klientkou smiali, ona, tie malé pičusy, hovorím, áno, presne tie. Takže toto mi tu lieta aktuálne, jedna, ale stačí. V každom prípade, kto je veľa ovocia, tak ten má veľa ovocných mušiek, takže aj to je meritko. Či ješ veľa ovocia. Či máš doma ovocné mušky. Žartujem. A poznáte môj humor, to ja poznáte. Takže ďalší bod je žitie tu a teraz. A Eckhart Tolle, jeden z mojich obľúbených autorov, ja veľmi veľa čítam a milujem čítanie a čítam ešte viacej, ako som v minulosti čítala. Práve hovorí, pravda je len v prítomnosti, respektíve tá proste konanie tu a teraz v prítomnosti. Zase si to už počula, ale priznajme sa, kto žije a akože tu a teraz žije v prítomnosti, skutočne vždy tu a teraz, hej. Je to skôr také až osvietenie. Tu a teraz žijeme, keď dýchame, keď meditujeme. Preto vlastne ja meditujem mimochodom 2 hodiny denne. Svoje meditačné a vizualizačné cvičenia som nahrala do programu Queen and King manifestácie za 77 €. Kupuj teraz. Kupuj teraz v správe. Jednoducho žiť tou prítomnosťou, pretože tá prítomnosť nám vytvára tú budúcnosť. Hej? To znamená, ak žijem v budúcnosti, ktorá je ilúzia, ak žijem v minulosti, ktorá už tu nie je, tak som nešťastný. Takže od ega k celistvosti. Mimochodom CAP je jedna z najsilnejších energetických vôbec terapií, ma k tomuto hodne doviedla. Žiť v celistvosti, žiť v jednote. Ja som ty, ty si ja. A keď to zase pochopíš a začneš to aplikovať, tak jednoducho, ako možno si teraz pomyslíš, že tu hovorím úplne, ako neviem, ktorý má, a vidím, že vlastne ste stále pripojení, tí, čo ste boli, neviem, kto tu je, hej, ja len vidím, keď sa niekto naloguje, kto ostane, to neviem. Takže tí, ktorí vlastne, a vidím, že ostávate rovnaký počet, takže vás to zrejme baví, dajte mi do komentára, ako vás to baví dnes. A vlastne, keď ostávate v tej celistvosti a vnímate, že ja som ty a ty si ja a my sme jedno, a to je prosím pekne veľké učenie, tak jednoducho automaticky sa ti extrémne zvýši vibrácia. Pretože ideme od ega k celistvosti. A neviem, či ma rozumiete, dajte mi do komentára, čo mu nerozumiete, alebo aj čo mu rozumiete, ako to vnímate, ako to cítite, ako sa tu a teraz cítite. Takže vlastne, keď prejdeme do tej celistvosti, a to ma učí stále CAP, Kundalini Activation Process, tak sa začnú diať zázraky, pretože ty najednou, začneš jednoducho pociťovať lásku a súcit úplne s každým. Úplne s každým. S každým. Aj tí, ktorí ti veľmi ublížili, alebo jednoducho si nechal ublížiť, tak pocítiš absolútnu lásku. Hej? A odpustenie a všetko, takže nádhera. A potom sa ti začne deť fakt magicy. To sa bavíme už o odpustení napríklad rodičom. A tadia, hej. Takže ďalší bod, ktorý je maximálne podstatný vo zvyšovaní si vibrácií, je integrovanie do praxe. Integrovať do praxe, pretože jedna vec je vypočuť si to tu a odsediť si pol hodinu a druhá vec je vlastne dať to do praxe. Hej? Pretože jedna vec je počuť, že mám meditovať a druhá vec je fakt si sadnúť na ten akýkoľvek set, pretože ja už viete, ako to je vlastne len musí sedieť v tureckom sede. No ja som napríklad hodne hlboké meditácie zažila v ľahu alebo v poloľahu, keď som robila teraz jeden program sama
nie môj program, ale ja som bola účastníčkou programu Queen Energy, teda energia ženy alebo posilňovanie ženskej energie, tak tam bolo presne, hej, sit or lie comfortably. Sedte alebo ležte, ako kto to vymyslel, že musím len sedieť v meditácii, pretože to nebudem, ako meditácia je za mňa čokoľvek, hej. Meditácia je, o tom budem vlastne rozprávať na inom programe, o tom dnes nie, ale jednoducho meditácia je bytie v prítomnosti. A či ty vieš vlastne meditovať počas orgazmu? To hovorím úplne vážne teraz. Aktuálne navštevujem jeden tantra kurz cez tantra mentorku. Online, hej. Online sa bavíme o sexuálnej energii, hej, s mentorkou, tak jednoducho, či ty vieš meditovať počas orgazmu. Nemusíme sa baviť o orgazme muž-žena, alebo teda o tom potom, ale aj to zvyšuje hodne vibrácie, to je orgazmus. Alebo samoorgazmus, hej. Tak jednoducho, či ty vieš meditovať počas orgazmu, akéhokoľvek, s kýmkoľvek. Alebo či vieš meditovať počas toho, čo si ideš zabehať. Ja osobne beh nenávidím, takže jednoducho tancujem. Tam pociťujem takisto pocity meditácie. A to, že ja si už ako, vieš, ja pracujem na svojej mysli, aby som mala jednoducho, aby som bola v tej celej plnosti pre seba a pre ostatných, a tak je to moje rozhodnutie, ale začína to proste aplikáciou do praxe. Všetko počuté začína aplikáciou do praxe. No a teraz som šťastná a spokojná. Keď som v minulosti alebo v budúcnosti cítim strach alebo bolesť, už chápem. Krásne. Už chápem, hej? Ako hovorím, že Natália je budúca mentorka. To sa bavíme vlastne o... A v mojom poli sú ľudia prosto, ktorí sú takto vedomí, hej? Ako jednoducho chápe, aplikuje, ide. Žiadne ako proste jednoducho sa tu budem srať 4 roky teraz s tým, že asi začnem meditovať. Začni, potom to vysielni si sadni na riť alebo si lahni a začni meditovať. Ma zarazilo, že ten matcha čaj, pozrite, robí takéto hrudky. No, tu a teraz, hej. Takže začni aplikovať do praxe. Začni aplikovať počuté do praxe, pretože to, čo počuješ, a jednoducho neaplikuješ to do praxe, tak to ani nepočúvaj. Choď si radšej zabehať, alebo ja neznášam beh, takže proste choď robiť nejakú športovú činnosť, alebo háčkuj, vyšívaj. Mimochodom, viete, to mi zase opäť z mojich šamaniek, Katka, ktorej šamanskom mentoringu som, teraz aktuálne, tak mi povedala, to by bolo fakt ako, my sme sa začali spoluprácu, o tom budem z nej robiť aj rozhovor, to sa ma pozvala do rozhovoru a je to pre mňa obrovská podsta, pretože to je žena, ktorá odpaliť dekel. Tak ona mi vlastne povedala, byť v prítomnosti a meditácii znamená aj vyšívať, ja som začala vtedy cez COVID vyšívať a nedokončila som to, vidíte, ale začala som. A jednoducho mi povedala, že presne tam, keď dávaš tú ihlu, hej, a háčkuješ, proste predstav si tie babky, ktoré háčkujú, vyšívajú. Katka Havlíková nie, je to Katarína Solel. Katka Solel, pošlem ti kontakt, napíš mi prosím ťa správu, odošlám. S Katkou Havlíkovou sme mali úvodný hovor. Takže spoluprácu vnímam do budúcna, ale je to ešte otvorené. Či bude vnímať aj ona do budúcna, nevieme. Jednoducho je to otvorené, ale s Katkou Havlíkovou som mala jeden hovor, je to úžasná bytosť, milujem. Ale konkrétne hovorím teraz o šamanke Katke Solel, Kataríne Mýtnej. S ktorou spolupracujem od roku 2013, prišla mi, keď som začala sa zaujímať o vegánsku a raw stravu, 2013, ja vlastne aktuálne mám spolu šamanský mentoring a ona presne ma upozornila na to, že aj to je meditácia, keď ty pýcháš tú ihlu keď vyšívaš. Aj to je meditácia. Mňa stále fascinoval pokoj mojej babky, ktorá štrikovala, hej. A ja som si potom uvedomila, ty vole, však babka štrikovala, chápete? To ste tak... Vedomé ženy ma chápu, ale aj to, hej. Aj to je sprítomňovanie meditácia. Dýchové cvičenia, hej. Aj to je meditácia. Takže pretaviť do praxe a sme sa bavili, to je jeden bod, integrácia do praxe. Pretože jedna vec je o tom počuť a teoretizovať a druhá vec to žiť. To sú dva vesmíry, hej. Ako ja môžem teraz si vypočuť to, že mám meditovať, ale ten proces, ktorý sa začne až fakt, keď začneš, hej. A nie, že začneš a prestaneš o 2 týždne. Ako, vieš, to telo nábora potom sebavedomie, to dokončovanie vecí je dnes veľká téma v tomto dnešnom energetickom poli u mňa doma. Takže a mala som s tým v minulosti hlavne problém dokončovať veci. A to bolo presne tá zranená mužská energia vo mne. Zdravý muž dokončuje veci
a zdravý muž vo mne už dokončuje veci. Vero, Katka je skvelá. Počkaj, ty poznáš Katku Soleil? To je úplne úžasné. Alebo hovoríš, že Katka Holíkovej. Obidve Katky sú skvelé. Obidve, o ktorých hovoríme, sú skvelé. Sú to proste bohyne. Akože jedna je unikát a druhá je unikát. Proste ja pracujem jednoducho s takýmito ľuďmi, hej. Ja sa neučím od... ja sa učím od... Učte sa vždy od najlepších. A budete najlepšími. Katka je skvelá, otvára ženskosť, intuícia, naozaj netreba len snívať, ale treba ísť do akcie. Presne tak, pretože vlastne ten zdravý muž v nás, ženách, má ísť aj do akcie. Ale na druhej strane dostala som sa po nejakých 14 rokoch mojho podnikania do času, v roku 2019. A tu sa vlastne bavím o tom, že mám 17 rokov ročný biznis, hej. A 17 rokov podnikám. Je to hodne času, nazvime to, alebo teda čo je čas, hej. Vieš, vesmírny čas je takto sekunda, je náš život, keď sa bavíme o hodne času, ale je to dosť dlhá doba, si dovolím tvrdiť na to. No a chcela som povedať, že keď som išla konštantne do akcie, tiež som ako bola hodne vyčerpaná vlastne. V 2019 som z toho takmer zomrela. Takže ísť stále do akcie je vec, ktorú učí väčšina mentorov. Ja hovorím, že je to niečo, že máš ísť do akcie, keď to pocítiš. Nie vždy. Ja si dovolujem, a toto je veľmi dôležité, ja si dovolujem príjmať tú masívnu hojnosť do života len tým, že som. Ja nemusím ísť do akcie. To je ďalší level manifestácie, ktorý sa učím od jednej majsterky manifestácie, ktorá má 8-ciferný biznis, je ich dosť málo na svete takto a vlastne tam už je ten stav, že vlastne ty len vlastne príjmaš, že vlastne ti to začne chodiť samé a to sa mi deje, to sa mi deje, že vlastne už nie som v tom móde, v tom presvedčení, ako som bola v minulosti, že vždy si to musím len oddrieť a ísť do akcie. Samozrejme, akcia je potrebná, ale keď ju pocítim. Tak logicky, keď sa zaveriem teraz na gauč a budem si manifestovať, že vysné telo, tak sa veľa vecí neudeje, ale tá akcia je, by som povedala, len malou časťou. Zmena energetiky. Tam sa dejú zázraky. Nastaviť to energetické telo na príjmanie. Krásne. Takže, a presne ďalší bod, toto som si neprečítala, o čo som chcela, toto krásna synchronicita, zmena energia, hĺbková práca na podvedomí. Toto tu je téma zase na 1000 lifeiek, ale ako vlastne ja sa pracujem hlboko s podvedomím. Ja pracujem hlboko s podvedomím aktuálne tu a teraz, CAP, Content Activation Process, terapiami, s ďalšími kolegyňami, coachy, mentori a teda. Mám kamošky, koučky, psychoterapeutky, CCC, tralala, hej. Terapie sú jedna vec, aj v ľudská coaching vieme veľmi dobre odporučiť kolegyne terapeutky pre teba, ale, a tu teraz poviem jednu vec, že ako fakt pár CAP sedení, CAP je jedna z najsilnejších energetických terapií na svete. To je proste definícia. A jednoducho CAP je silná, dochádza tam k silným samoliečivým procesom. A teraz si povieš, čo tá Lucia furt niečo liečí, niečo harmonizuje. A tak lebo sa vlastne chcem dostať do stavu absolútneho osvietenia, lásky, absolútnej hojnosti a tak ďalej. Hej, to je moja cesta, moje rozhodnutie. Takže áno, jedna z najsilnejších energetických terapií sprievodne k mentoringu, napríklad so mnou, je jednoznačne CAP. Ďalšia práca s podvedomím, a tu cítim, že túto vlastne na dnes utnem to, je vlastne práca na podvedomí. Samozrejme mentoringy, samozrejme coachingy, samozrejme CAP, breathwork, dýchové cvičenia, meditácie, vizualizácie, ktoré si môžeš, ako za mňa, ten program, ktorý som robila, Queen and King manifestácie za 77 €, je to proste je to vlastne môj najlacnejší program a zároveň je to taká šupa, že som na ňa doživotne hrdá. Tie meditácie a tie vizualizácie sú taká šupa, že mne osobne, vlastne napríklad moja vizualizácia, ktorú som nahrala ako mnou, ja si robím sama, je to vizualizácia tvojho budúceho ja o 5 rokov, tak toto mne ako osobne, dievčatá a chlapci, zmenilo ako život. Veci, ktoré som tam videla, sú proste rozumovo nepochopiteľné, krásne som sa napojila na svoju intuíciu a začalo sa mi to fakt diať v živote. Hej? Tu sa bavíme o tom, že mi prišiel byt snov, o tom sa tu, a čo yoga. Krásne, zdravím. Jogu mám v poznámkach a môžem, dobre, tak toto neutnem.
Jedz zdravo a chutne. Utnem to až po 10. riadku, dobre? A dáme tam aj jogu, lebo to máme trošičku neskôr v prezentácii. Ideme postupne. Nemôžeme všetko naraz. Ďalšie učenie. Všetko naraz sa nedá spomenúť, hej? Nedá sa. Jednoducho. Ďakujem za poznámočku. Prečítam, mám tu fyzický svet. Fyzický svet ešte dobre. Jedz zdravo a chutne ma zastala, takže fyzický svet ešte zoberiem dnes a až potom to utnem. Okay? Tematicky. Ahoj Ivanka, ahoj. Krásne zdravím. Ja som robila retreat na Maldivách, Ivanka je tu. Takže pokračujeme vlastne o vizualizáciách a meditáciách. Vizualizačné cvičenia teda môžeš nájsť v programe teda Queen Manifestácie, na ktorý som je proste excelentný. Začneš si robiť, Ivanka na kľudne má tiež program mimochodom, Queen Manifestácie Ivy. Hej, pozrite si recenzie, neskutočné 77 €, môžete si zakúpiť dnes. Neskutočné 6 vizualizácií takých, že ti odpálí dekel. Odpálí ti dekel. Hej? Hypnoza na strach, úplne jednoducho hypnoterapeutkou navrhnutá, vizualizácia tvojho budúceho ja, vizualizácia hojnosti. Ešte som chcela povedať, jedz zdravo a chutne. Ďakujem, že si to spomenula, ale nedá sa téma s témou miešať. Hej? To by sme tu miešali hrušky s jablkami alebo mača s vodou. To nechceš. Hej? Tu je kokosové mlieko, nemôžem tam dodať ešte toto, takže spomeniem postupne, všetko na svoj pozornosť, ale bomba, že si to spomenula, pretože tým, že to spomenula, je zdravá chuť, že ešte mám spomenúť ten fyzický svet, tak tým ešte trošku predložíme to liveko, bo ideme vo flow, vždy. Takže hovorím, vizualizácie, ak chceš zmeniť podvedomie, jednoznačne jedna z najsilnejších vecí okrem KK vizualizácie. Mnou nahrané vizualizácie, akože ja sa... Hej. Výsledky klientov, pozri si Mega Rich Queen, odsek Queen and King manifestácie. Tak sa volá ten program, výsledky, vizualizácie, ktorými si prešli, sú tam aj videomoduly, sú tam aj pracovné listy, je tam aj journaling na odpovede. Nádherné môžeš zakúpiť v správe. Mimochodom na predaj je veľmi bohatá Queen and King na prácu s peniazmi a s volaním hojnosti do tvojho života. Mega program, celý program za 222 €, potom zase Mega Rich Queen, to je úplný paket. No a ideme teda na fyzické telo, pretože ako sa hovorí, publikum si to vyžiadalo, takže dobre, ešte to tu zahrniem, trošku som predložila live, ale nevadí, tak to má byť, všetko sa deje v správnom čase. Takže dnes je teda téma, ktorú završíme, fakt už tým fyzickým svetom už potom pôjdeme, je teda na čom fičím, že mám tak vysoké vibrácie. Tak na tom fyzickom tele aktuálne ste mnohí zachytili moju zmenu, zhruba, ja sa nevážim, takže bolo to minus 13 kg, asi to už nejakých minus 15, neviem, ešte ďalších 38 mám pred sebou a pocitovo 35 až 40, neviem, hej, ako ja vlastne na rozumovej úrovni ako nefungujem intuitívne, ale rutiny, ktoré vo fyzickom tele mne zmenili život. Tak som začala športovať. Začala som športovať masívne, začala som športovať 14 hodín do týždňa. Čo znamená šport? Yoga nie je šport, teraz by som sa do jogové terapeutky budú. Yoga nie je šport, takže dobre, opravujem sa, 14 hodín pohybu do týždňa. Môj pohyb pozostáva z toho, čo ma baví. Ako hodí jedno zo šamaniek, rob veci, ktoré ťa naplňajú same s sebou. Mimochodom to hovorila Katka Soleno. Rob veci, ktorú tvoju dušu naplňa sami sebou. To znamená, moja duša napríklad beh absolútne neznáša. Hej? Proste nie. Jednoducho mám k tomu odpor, takže ja sa do toho nútiť proste nebudem. Milujem tanec a zapísala som sa do 2 tanečných škôl, kde vlastne máme kardio tanec. Sa bavím na rozumel, či to je cvičenie, či to je tanec, proste jednoducho. Toto je rozumová úroveň. Hej? Toto je jednoducho, či to nazvem šport alebo tanec, proste tancujem. Milujem to robiť. Žena proste v radosti, jednoducho ženy tancujte, je to neskutočné čistenie čaky, je to neskutočné. Hej, ja milujem tanec, ja som tancovala vo Viedni strašne vášnivá rada a salsa, bachata, hej, to sa môžete spýtať, že ktoré tance, latino tance, hej, samozrejme sú aj rôzne iné tance. Tanec, zatancuj, zapni si hudbu, potom to vysielni. A ja som vlastne, ako keď som mala hocikedy mentoringy so ženami, ktorých som učila predaj vo flow a mi povedali, ja sa hanbím, ja tam bloky ísť na ten predaj, hovoria, ja sa hanbím ísť na storičko, hovorím, zatancuj si predtým 5 minút, vydýchaj sa samozrejme, a potom choď na ten predajný hovor a uvidíš, ako budeš mať zmenenú vibráciu za 5 minút. Takže tanec.
Takisto vlastne mám tu fitness trénera zapísaného, takže 4-krát do týždňa chodím k fitness trénerovi, zdieľam ho na storičkách tých, ktorí ma sledujete, nemusím nič o ňom hovoriť. Ďalej, čo ešte mám, je workout na doma. Od neho môžem veľmi doporučiť 19,90 mesačne. Dámy, aktuálne dnes idem cvičiť zadok, takže booty combat či booty killer. Krása, hej. Leo je... To je muž s tak zdravou aj s jeho priateľkou. Nádherní sú. To sú, hej, ja idem fakt za osobnostiami väčšinou, hej. Takže ako fakt je najlepší, tuto u nás na okolí a vlastne ľudia z Slovenska si kúpujú jeho workout na doma. Tak toho predávam, nič z toho nemám, ale jednoducho fakt doporučujem. Ďalšia vec, yoga. A ja sa chystám na jogový pobyt na Srí Lanku, že chystám sa 4.4. idem, 5. myslím, že 5.4. nám začína pobyt na 3 týždne. Jogu milujem, jogu cvičím hodne veľa rokov. Aktuálne teraz zase nabieham na to. Učiteľky, ak vás zaujímajú mená, hej, tak sledujem rôzne. Napíšte do správičky veľmi rada, kľudne pozdieľajte aj vy, aké máte učiteľky jogy, hej. A jogu milujem. Yoga je za mňa, pre mňa je to pohyb a šport plus toľko vecí viac. Čistenie čiakier, napájanie sa sama na seba, na intuíciu, spomalenie, hej. To je prosto tak nádherný ženský pohyb plus flexibilita. Prosto milujem, hej. Takže zdravie, ako bola tá prezývka, počkaj. Jedz zdravo a chutne. Verím, že vlastne v rámci pohybu som to zahrnula. To je, že robím to, čo ma baví, skrátka. Rob aj to, čo ťa baví. Nerozmýšľaj príliš. No a samozrejme, intuitívne jedenie. A vlastne to mi hodne zvýšilo vibrácie. To znamená, jem to, na čo mám chuť a keď som hladná. Veľmi jednoducho. Tak, hej? 14 kg, minus 13, ale to je, hovorím, dám si aj koláč, dám si aj jednoducho čo, ale tým, že som o tomto budem robiť celý program, hej. Manifestuj si chudnutie, pretože ako ja hovorím, idem zo 106 kg na 56 kg. A bude to veľké. Na budúci live, ako tuto utneme, už skutočne verím, že som spomenula všetko podstatné, tá joga tam mala zaznieť a je vlastne ten šport. Posledná vec, ktorá musí zaznieť. Skoré vstávanie. Tam ešte nie som. Stávala som o 5 ráno, už tam nie som, ale zase tam budem. Takže to skoré vstávanie, to je taký môj, akože taký bodík, hej, že o 5 ráno, milionári, ale vnímam to tak, že skutočne, ako nás učili v Indii. Bola som sa učiť meditovať v Indii. Meditáciu sa budem teraz učiť, mimochodom tohto roku aj idem do Nepálu k mníchom. 2 týždne bez mobilu, si to predstavte, má tam asi 3 dne. Tak jednoducho to skoré vstávanie nás učili v Indii je proste tak podstatné, pretože ty keď vlastne vstávaš, jak nám to hovoril jogin, proste keď vstávaš hodinu pred východom slnka, myslím, tak jednoducho tú hodinu, tá je tá najsilnejšia energetická hodinka, hej. Takže kniha 5 AM Club, klub milionárov, vlastne stajúcich o 5 ráno. A na toto sa chystám a bola som tam. A aj keď jednoducho to nedodržíš, zase sa vrátiš naspäť, hej? Je to prirodzené, vraciaj sa na tú cestu. Takže tak, kľudne so mnou zdieľate do správ, ako sa vám toto liveko páčilo. Kľudne so mnou zdieľate, čo vám zvyšuje vibrácie. Na čom frčíte vy? Na čom frčíte vy, aby ste si zvyšovali vašu energiu? Ja krásne zdravím žiarivú Renátku, Kenga, hi, Miroslavu, Ivanku, Kristinku. Krásne vás zdravím. Majte nádherný deň. A ešte som chcela dať darček. V prípade, že ma pozdieľate, že pozdieľate toto liveko v zmysle nejakej storičky, nejakého aha momentu a označíte ma, tak získavate jeden mentoring v hodnote 120 € so mnou 60 minútový. To si myslím, že úplne to je takáto krásna bodka na konci. Takže nejaký screenshotík, alebo môže to byť screenshot z prírody, kdekoľvek, hej. Aha, moment, označte ľudská coaching a získavate automaticky 60-minútový mentoring so mnou, čo si myslím, že je obrovská hojnosť. A aktuálne za cenu 120 €. Od 1.3. zvyšujem ceny one-to-one mentoringov o 50%. Takže ak chcete aj one-to-one mentoring so mnou, ponáhľajte sa, máte ešte 4 dní.
ale život sa ide tu a teraz a šťastie praje, ešte toto chcem povedať, úspešným a rozhodným. Hej? Ak chceš byť úspešná alebo úspešný, tak sa rozhoduj rýchlo a konaj ešte rýchlejšie. To mám od najlepšej biznis mentorky z Nemecka. Majte nádherný deň. Pa, pa.